Dzień blbec. Deň nie, blbec áno. Peria mi pripomína domov. Si vyrastala v Kurníku? Na dedine. A. Otec každú nedeľu zobral sekeru a zabil kohúta do polievky. Bol celý od peria a potu na hrudi. To koľko ste mali kohútov? Veľa. My Maďari to tak máme radi, veľa kohútov na jednom smetisku. Jedného kohúta by som najradšej zabil. No, kohúta, to je príliš silné slovo. Sliepku. Zabil by som sliepku. Nemyslel som teba. Anton je sliepka. No, veď som sa aj čudovala, že sliepka a ja. No, Anton. Anton dáva väčší zmysel. On je idiot. Sliepko idiot. To je maďarsky? Nie. Ja som spojila dve slova. A čo bude s tou škvrnou? Dôležité je netrieť látku o seba. A ja mám vynikajúci prostriedok, ako bio bez lepku a laktózy. Dá sa normálne piť. Ešte sme ten súd neprehrali, čo to zakazuje. Ale keď ti Hana slúbila, že sa o tričko postará, tak sa nebudem do toho miešať. Prečo Hana? Ráno som vás počula. Škvrna je jej chyba.